Najprv by som chcel ujasniť niektoré veci, na ktoré by ste sa mohli pýtať. A prvá otázka, ktorú by som sa asi pýtal, kebyže sa počúvam, by bola, ako vieš, že to nebol len sen, zlý sen. Takže zo pár bodov. Opustil som svoje telo, videl som svoje telo ležiace na zemi, keď som sa vracal, takže naisto viem, že to bol mimotelesný zážitok. A niektorí povedali, kresťan nemôže opustiť svoje telo. Ale to nie je pravda, lebo 2. Korinťanom 12.2 hovorí, Pavol bol vytrhnutý do 3. neba a povedal, či mimo tela neviem. Boh vie. Takže keď nevedel, tak to môže byť možné. A taktiež povedal vo verši 1, bola to vízia. Takže verím, že to bola vízia. A Job 7.14 hovorí, vtedy ma strašíš s nami a desíš ma videniami. Takže toto je definitívne, čo Boh urobil so mnou. Takže ma predesil videním a taktiež vracanie sa z toho, trvalo mi rok ukludniť sa a stať sa znova normálnou osobou. Bol som tak rozrušený a traumatizovaný zo strachu, že to zmenilo celý môj postoj, ako svedčiť a ako veľmi si ceniť to, z čoho nás Boh vyslobodil. Požiadam svoju manželku, aby prišla sem hore a zdieľala sa s vami na chvíľu s tým, keď ma našla v obývačke, pretože si tú časť nepamätám, takže chcem, aby si povedala zo pár slov. Ďakujem, zlato. Bolo asi 3:23 ráno, keď som sa zobudila a pamätám si to, pretože som pozerala na naše digitálne hodinky a všimla som si, že Bill nebol vedľa mňa. A počula som krik z našej obývačky a išla som chodbou a našla som svojho manžela v takom stave, ako nikdy predtým. A keď niekto pozná Billa, tak on je taký konzervatívny od prirodzenosti, je veľmi tichý, nie je to typ, ktorý býval rozrušený, nie je emocionálny, pokiaľ by to nebol Boh, hej? Takže som ho tam videla takého traumatizovaného, doslova traumatizovaného, držiac jeho hlavu vo svojich rukách a veľmi kričal, ležal na zemi a nevedela som, čo robiť a myslela som, že má infarkt. Len som sa začala modliť a vykrikol. Modlil som sa, aby to Pán zobral z mojej mysle, pretože Pán ma zobral do pekla. Cítim, ako by moje telo umieralo. Neviem to zvládnuť. A tak som pokračovala v modlitbe za neho, neviem, možno 10 alebo 20 minút. Medzi tým sa začal ukludňovať, ale bol doslova v traumatizovanom stave, tak ako keď niekto išiel do Vietnamu a potom sa mu vracali myšlienky, alebo zažil autonehodu a znovu to začalo prežívať. A nebolo to také, ako keď má niekto zlý sen a zobudí sa. Takže som to chcela dosvedčiť. Som tak požehnaný touto dobrou manželkou. Som naozaj Bohu vďačný za ňu. Sme manželia 4 roky, poznám ju 6 rokov a bolo to najlepších 6 rokov v mojom živote, musím povedať vďaka Bohu. Takže potom, ako som sa vrátil, chcel som nájsť, či je niekto v Biblii, kto zažil peklo. Tak som začal skúmať a našiel som a počúvam Chucka Messlera. On je biblický učiteľ v celom národe, R.L. Scarler. A on povedal, že Jonáš taktiež zažil peklo. Jonáš 2.2 hovorí, kričal som a vo verši 7 sa píše, zem sa svojimi závorami zavrela za mnou na veky, ale vytiahol si môj život z jamy. Takže aspoň niekto je v Biblii, kto zažil peklo. A tiež som chcel nájsť, pretože som bol vychovaný v Calvary Chapel, že každá duchovná skúsenosť, ktorou prejdeme, by už mala byť v Božom slove. Takže keby bola pravda to, čo som zažil, tak by to malo byť v písme. A tak som začal skúmať a našiel som 400 veršov. Všetko, čo som počul, cítil, všetko, čo má niečo spoločné s peklom, je už v Biblii. Takže to, o čom vám hovorím, je už tam a zmením sa len o niektorých veršoch, o tým budem prechádzať. Nemôžem povedať všetkých 400, ale poviem aspoň niektoré. A dozvedel som sa aj o 14 ľuďoch, ktorí už mali nejaké skúsenosti s peklom. Väčšina z nich už bola blízko smrti, ľudia v nemocnici, tí, ktorí sa vrátili späť. Takže prejdem k tomu rýchlo. Ja a moja žena sme boli na nedeľnom zhromaždení, na ktoré pravidelne chodíme s pastormi a potom sme išli domov, tak ako vždy, a išli sme do postele a asi okolo 3:00 ráno.
som bol zobratý, nevedel som kde a ani ako som sa tam ocitol. Až keď som sa vrátil, pán mi to potom vysvetlil. Ale ako keby som spadol do väzenskej cely, taká normálna cela, ako si viete predstaviť s kamennými stenami a mrežami na dverách. A nevedel som, kde som. Všetko, o čom viem, je, že tam bolo extrémne hrozné teplo. Bolo tam tak teplo, že som až neveril, ako môžem byť stále živý v tejto cele. A cítil som, že mám byť už dávno usmrtený, ale stále som bol živý. A videl som svetlo na chvíľku a verím, že Pánova prítomnosť tam bola, aby som bol schopný vidieť celú tú scenáriu. A potom sa zotmelo asi v minúte. Takže aj v Izaiášovi 24:22 sa hovorí: a zobraní budú dovedná ako väzni do žolára a budú zavrení vo väzení. Príslovia 7:27 hovorí: a pôjdu do pekla, ktoré zostupujú do komôr smrti. Komora je taká vnútorná miestnosť, takže čas pekla má celý a ohnivé jamy a veľké plochy ohňa, takže som bol v tej cele. A potom je tu písmo Jonáš 2:6. Zem sa svojimi závorami zavrela za mnou na veky a v Jobovi 17:16 sa hovorí: všetko to zostúpi k závorám hrobu. Takže všetko, čo som videl, bolo v slove. A kamene, o ktorých hovoríme v Izaiášovi 14:19, ktorí zostupujú medzi kamene jamy. Boli tam 4 stvorenia so mnou v tej cele a nevedel som, že to boli démoni vtedy, pretože som tam išiel ako nespasený človek. Boh zobral preč z mojej mysle to, že som bol kresťanom. Nevedel som prečo, ale mi to potom vysvetlil na ceste naspäť. Takže tieto stvorenia, neuvedomoval som si, čo to vlastne bolo. Boli obrovské 12 až 13 vysoké a jednu, ktorú sa vám pokúsim opísať, bola čudná. A jeden z ľudí, ktorí nám vydávali svedectvo, tiež videl takého istého démona, ktorého som videl ja, takže budete vedieť, ako vyzeral. Je to ten istý, ktorý bol ťahaný za mreže pekla zo svedectva Kennetha Hagina. Bol celý šupinatý a mal veľké čeluste, vystúpené so zubami a so zapadnutými očami a bol obrovský a ten druhý vyzeral ináč. Mal špicaté ostne po celom tele ako špice a dlhé ruky. Ruky nerovnomerne a to všetko bolo deformované, pokrútené, nesymetrické. Jedna ruka dlhá, druhá kratšia, čudne vyzerajúce stvorenie, strašne vyzerajúce veci. A rúhali sa Bohu, celý čas ho preklínali. A čudoval som sa, prečo ho tak preklínajú, prečo tak veľmi nenávidia Boha. A potom sa otočili ku mne a pocitil som, že tak ako nenávidia Boha, nenávidia aj mňa. A znovu som si pomyslel, prečo nenávidia mňa? Ja som im nič neurobil, nič som im nespravil. Ale nenávideli ma takou nenávisťou, akú som na zemi nikdy nezažil. Oveľa viac, ako je človek schopný nenávidieť. Absolútne ma nenávideli. Viem, že boli pridelení k tomu, aby ma mučili. Sú veci, ktoré poviem, ktoré neviem, ako som vedel, ale v pekle máme citlivejšie zmysly. Uvedomujeme si viac, ako sme schopní si uvedomiť v tele. Uvedomoval som si vzdialenosti, čas a tak o mnoho viacej, ako som si vedomý tu. A teda jednou z vecí, ktoré som vedel, že boli určení, aby ma naveky mučili. Na tomto mieste som si všimol, tak ako som ležal na zemi v tej cele, a že som nemal žiadnu silu a čudoval som sa, prečo sa ledva hýbem, čo sa so mnou deje. A som si to dosť uvedomoval a s manželkou sme to rozoberali, proste nemal som žiadnu silu. Ale som tam bezmocne ležal a jeden z démonov ma zrazu zdrapol a hodil ma do steny ako pohár, ako keby ste zodvihli pohár. Taký bol silný, hodil ma do steny a každá kosť v mojom tele sa zlomila. Cítil som to a cítil som bolesť. A tak som tam ležal na zemi a kričal som o zľutovanie, ale tieto stvorenia nemali žiadne. A jeden ma zdvihol a druhý s tými ostrými pazúrmi mi trhal mäso. A trhal ma viac. A vôbec sa nestaral o to telo, ktoré Boh tak úžasne stvoril. Bola to taká silná nenávisť voči mne a čudoval som sa, prečo žijem, prečo vôbec žijem. Nerozumiem, prečo už dávno nie som mŕtvý a mäso len viselo so mňa, nebola
tam žiadna voda alebo krv, iba visiace mäso, pretože v krvi je život a nie je tam žiadna voda. A Izaiáš 14, 9 a 10 hovorí, peklo z dola zburilo sa pre teba v ústrety tvojmu príchodu. Izaiáš 14, 10. Či aj ty si zomdlel ako my? Žalm 88, 4, lebo moja duša sa nasytila rôzneho zlého a môj život sa priblížil ríši smrti. A vieme, že diabol má silu aj v písmach, čo bol démonický prejav bežia cez cintorín. Marek 5.1. Nemohli ho zviaziť, pretože roztrhal reťaze na kúsky a toto bol len muž s démonickou silou. A tento démon, ja som pochopil, že mal 1000-krát väčšiu silu ako človek, takže aj keby som mal svoju prirodzenú silu, nemohol by som s nimi bojovať, takže som bol absolútne v ich milosti, čo oni nemali. A pach týchto démonov a pach pekla bol tak strašný, že to neviem ani popísať, ale skúsim. Je to ako zápach spálených tiel a síry. A démoni zapachali ako otvorná rana. Ako keď zoberiete zhnité mäso a pokazané vajíčka a mlieko a všetko dáte dokopy, všetko, čo si dokážete predstaviť a znásobíte to 1000-krát a privoniate si z toho. Bolo to až tak toxické, že v našom prirodzenom tele by nás to zabilo. A divil som sa, prečo ešte stále žijem. Bolo to také príšerné, ale nezomierame a musíme to znášať. A títo násilníci, ktorí preklínali Boha, sú tiež spomenutí v Ezechielovi 22.26. Robia môjmu zákonu násilie a som znesvedcovaný medzi nimi. A tie mučenia, čo na mne páchali, sú spomenuté v 5. Mojžišovej 32.22, lebo oheň sa roznietil mojím hnevom a bude horieť až do najhlbšieho pekla a požerie zem jej úrodu a zapáli základy vrchov, takže budú horieť plameňom. Pošlem na nich zub divých šeliem s jedom plazov, ktorí sa plazia v prachu. 2. Samuelova 22.6 hovorí, povrazy ríše mŕtvych ma boli obňali. Micháš 3.2 hovorí, vy, ktorí nenávidíte dobré a milujete zlé, ktorí zdierate z nich ich kožu a ich mäso z ich kostí. Takže toto je to, čo oni robili Izraelcom. Tento nápad pochádza priamo z pekla. Takže toto je to, čo robia démoni. A milosť? Milosť je len v nebi. Milosť pochádza od Boha a diabol nemá žiadne vedomie milosti. Zľutovania je totálne proti tomu. Žalm 36.5. Hospodine, tvoja milosť siaha až do nebies. Definitívne nie je v pekle. Žalm 74.20. Pohliadni na zmluvu, lebo i najtmavšie kúty zeme sú plné peleši ukrutnosti. Je to proste krute strašné miesto, ktoré musíme trpieť. A ďalšia vec je, že Boh stvoril človeka ako najvyššiu formu stvorenia. Stvoril nás ako najvyššie formy. A títo démoni boli najnižšou formou. My ako ľudia pracujeme veľmi ťažko na to, aby sme sa v živote mali dobre. Zlepšujeme sa, študujeme a robíme všetky tieto veci. Ale v pekle je váš život riadený démonmi, ktorí nemajú žiadne IQ. Absolútne ignorantské stvorenia. Jediné, čo vedia, je nenávidieť Boha, teba a riadia tvoj život a nemôžeš s tým nič urobiť. A je aj napísané, že budeme zažívať poníženie. A táto vec má riadiť môj život. A Izaiáš 5.14 hovorí, preto i peklo rozširuje svoje hrdlo a roztvára svoje ústa na mieru a mocný muž bude pokorený. A Izaiáš 57.9 hovorí o premiestnení do najspodnejších častí pekla. V Ezechielovi 32.24 sa píše, a hovorí o zažívaní hanby a potupy. A je to strašné, keď váš život riadia tieto stvorenia a nemajú žiadnu milosť. Vôbec. A ležal som v cele a zotmelo sa. Úplná tma. Myslím temnotu, akú som nikdy nepocítil, a bol som aj v jaskyni, aj v železnej bani, taká je v Arizone.
A bola tam taká tma, akú si ani neviete predstaviť. A podarilo sa mi nejako vyplaziť. Vedel som sa plaziť. Očividne ma nechali a pamätám si, kde boli dvere. A tak som sa plazil a zistil som cestu a dostal som sa von z cely a pozrel som sa nejakým smerom. Všetko čierne. A jedine, čo som počul, boli výkriky biliónov ľudí kričiacich na tomto mieste. Bolo to také hlasné, keď ste už niekedy počuli niekoho kričať, je to také nepríjemné počuť výkrik. No a teda si predstavte, kričať bilióny ľudí. Neviete si ani predstaviť, aký to má vplyv na vašu myseľ. Je to neznesiteľné. Len si držíte uši, ten hluk je tak prenikavý a ani neviete ujsť. A ten strach, ktorý vás zachvacuje, neuveriteľný, pretože strach tam dominuje. Lebo tam není žiadna Božia prítomnosť, takže musíte trpieť ten strach a muky a temnotu. A nevidíte vôbec nič, dokonca ani nevidíte, čo sa proti vám chystá. Žalm 88.6 položil si ma do najhlbšej jamy. Zjavenie 16.10 plný temnoty. Júda 1.13 tmy na večnosť. A je tam citeľná tma, temnota a v Exodus 10.21 a bude tam taká tma, že ju budete môcť aj nahmatať. Môžete cítiť temnotu a strach a musím vám povedať, že je to také mocné, ako keď ste niekedy videli strašidelný film a ten strach vám stiahol hrdlo. A keď zoberiete toto a znásobíte to niekoľkokrát a zostávate v tom stále. A ja niečo o strachu viem. Zvykol som si surfovať, keď som bol malý a ešte stále surfujem sem tam. A keď som bol veľmi malý, tak sme boli v Cocoa Floride surfovať a obklúčila ma skupina žralokov a prišiel ku mne taký 9-metrový tigrý žralok a prehryzol moju dosku na poli a chytil ma za nohu a ťahal ma dole. A tak moja noha bola v žraločej papuli. A ešte som nebol kresťanom. Bolo to predtým, než som bol spasený. Zrazu ma to pustilo. Vedel som, že Boh mu otvoril ústa. A ten strach, ktorý som cítil v ten moment, bol taký nesmierny. Neviem, či už niekto z vás videl Čelusťe a či si pamätáte na ten starý film, ale to bolo nič oproti tomu, čím som ja prechádzal. Ten strach bol tak desný. A chlapíkovi, ktorý bol zo pár metrov ďalej, tento žralok rovno otrhol nohu. Ťahali ho na pláž a krv bola všade, vrieskal a nemal nohu. Takže som pochopil, čo je strach. Ale tento strach je absolútne ničím v porovnaní s tým, čo som cítil v pekle. Neporovnateľný. A myslel som, že je to jeden z najväčších strachov, ktoré môžeme zažiť na zemi. Takže toto sú niektoré veci, ktoré musíme znášať v pekle. A v Izaiášovi 24.17 sa píše: a stane sa, že ten, kto bude utekať pred zvesťou strachu, padne do jamy. Ted Koppel robil prezentáciu s názvom Nightline pred rokom a pol. Navštívil jedno väzenie v našej krajine a strávil tam jednu noc a nemohol uveriť, ako tam bolo hlučne, nemohol vôbec spať, pretože každý kričal vo svojich celách a povedal aj pre televíziu, že bol šokovaný, ako tam ľudia kričali a zavíjali celú noc. Takže ako naši pozemskí väzni kričia, tak potom o čo viac v pekle. A v Jobovi 18.14 sa píše, jeho nádej bude vyrvaná z jeho stánu a to ho povedie krok za krokom ku kráľovi hrôz. Takže diabol je zaiste kráľ teroru. A tak som bol vonku z cely a pozrel som sa týmto smerom. A ako som sa zas pozrel, videl som, že tam boli plamene ohňa, asi 10 míl odo mňa. Vedel som, že to bolo 10 míl a bola tam aj 3 míle široká ohnivá jama. Takže oheň osvetľoval obrysy len tak, že sa to dalo vidieť, ale temnota bola tak hustá, že pohlcovala všetko svetlo, ale bol som schopný len trošku vidieť obrysy. Bolo všetko hnedé, dezolátne. Myslím, absolútne ani jeden zelený lístok, žiadny život, alebo niečo, len kamene, hlina a dym. A na oblohe boli ohne, ktoré vystupovali veľmi vysoko, takže som to mohol vidieť. A je aj písmo v 5. Mojžišovej 29.23. Sírou a soľou a pohoreniskom je celá ich zem, takže v pekle nie je žiaden život.
Nie je žiadny život v pekle. Je to také zvláštne byť vo svete bez života. Keď tu si užívame zelené stromy a čerstvý vzduch, nič z toho tu nie je. Absolútne všetko mŕtve. Je tam smrť. A hovoril som aj o tej páľave. A to teplo bolo tak intenzívne, že sa to nedá ani popísať. A v 5. Mojžišovej 32:24 sa hovorí, budú požieraní páľavou a trpiaci večný oheň. V Júdovi 7 a v Žalme 11:6 sa hovorí, dá pršať na bezbožníkov ako dážď oheň a síru. A to je to, čo sa deje v pekle. Je tam také teplo, že normálne by vás to zabilo, ale nezomriete od toho, musíte to znášať, všetky tieto veci. Chcel som si trochu oddychnúť od tých výkrikov, ísť odtiaľ preč, ako keď chcete ísť domov, alebo v noci, keď ste mali ťažký deň. A chcete mať trošku kľud, ale musíte to trpieť a nikdy z toho nemôžete utiecť. Nikdy. A Izaiáš 57:21 hovorí, nemajú pokoja, hovorí môj Boh bezbožný. A taktiež v pekle sme nahí. Je to ďalšia vec, ktorú musíme trpieť. Hanbu. Je o tom veľa v písme. Písmo hovorí o tejto hanbe v Ezechielovi 32:24, v Jobovi 26:6. Priepasť Šeola je nahá pred ním a nie to prikrytia Abadonu. Takže to znamená, že Boh vidí do pekla a je to pozorovateľné, že sme nahí v pekle, takže to je ďalšia vec, ktorou musíme prejsť. A v pekle nie je žiadna voda. Nie je tam žiadna vlhkosť vo vzduchu a ani žiadna forma vody. Je to také suché, že ste zúfali po kvapke vody. Len jednu. Tak ako hovorí písmo v Lukášovi 16:23-24. Potom v pekle, v mukách pozdvihol svoje oči a videl Abrahama zďaleka a Lazára v jeho lone. 24. Vtedy zavolal boháč a povedal, Oče Abrahame, zmiluj sa nado mnou a pošli Lazára, aby omočil koniec svojho prsta vo vode a oblažil môj jazyk, lebo sa mučím v tomto plameni. A Abraham povedal, dieťa, rozpamätaj sa. A potom začal hovoriť o svojich bratoch a tak. A on chcel, aby omočil koniec jeho prsta do vody, tak aby dostal len jednu kvapku. To bolo pre ho tak cenné, ale nikdy nedostanete ani jednu kvapku. Je ťažké si to len predstaviť, aké sucho máte v ústach. Keď si môžete predstaviť, že bežíte maratón cez údolie smrti a máte sucho v ústach a zostali by ste tak pár dní. A tak toto pokračuje stále sucho. Ste zúfali po kvapke vody. A ďalšia vec je toto písmo, čo sa mi zjavilo, že oni vedeli, aká bola veľká vzdialenosť medzi peklom a rajom. A bohatý muž videl Abraháma z veľkej diaľky. A ako teda mohol rozpoznať Abraháma a Lazára? Poprvé, nikdy Abraháma nestretol a vidieť niekoho z tak veľkej diaľky, no nevedeli by ste, kto to je. Ale sú určité veci, ktoré vieme v pekle a rozumieme. Ako som povedal, hĺbky a ako ďaleko to je a tak. A jeden z démonov ma zdrapol a zavliekol ma naspäť do cely. A zase začal tie mučenia, o ktorých nerád hovorím o tejto časti, pretože nerád to znovu zažívam, tie muky. Začali mi drviť lebku. Jeden démon ma chytil a snažil sa mi rozdraviť moju hlavu. Kričal som a prosil som o milosť, ale žiadna mi nebola daná. A v tomto čase každý z nich mi chytil moju ruku a nohu a chceli mi otrhnúť nohy a ruky. Myslel som si, toto nemôžem zvládnuť. A niečo ma zrazu schmatlo a potiahlo ma z cely. Viem, že to bol Pán. Ale vtedy som to nevedel, lebo som tam bol ako nespasený, takže som nevedel tieto veci. Lebo som tam išiel tak, ako keby som nikdy neprijal Pána. Bol som položený ku ohňu, ktorý som tam videl. Stál som na kraji tej jamy. Bol som pod jaskyňou, obrovská jaskyňa, a bol tam taký tunel, smerujúci hore, v okolí toho ohňa. A videl som aj telá ľudí v ohni, vrieskajúcich, a kričiacich a prosiacich o milosť. Spaľovanie bolo na tomto mieste. A vedel som, že by som tam nechcel ísť a že bolesť, ktorú som zažil, bola zlá. Ale že ten oheň bol horší a títo ľudia prosili, aby sa odtiaľ mohli dostať. A boli tam aj veľké stvorenia obstúpené okolo okraju jamy a títo ľudia sa snažili vyštverať hore a boli sotení naspäť do ohňa a nemali dovolené výjsť. A myslel som, že to miesto je strašné a príšerné. Toto všetko sa vykonáva v rovnakom čase. Si smedný, hladný, vyčerpaný. A v pekle ani nespíme. Potrebujeme spánok tak, ako ho potrebujeme teraz.
Zjavenie 14.11 hovorí, dym ich mučenia bude vystupovať na veky vekov a nebudú mať odpočinku ani vo dne, ani v noci. Nikdy nejdete spať. Môžete si predstaviť, aké je to nikdy nespať? Znova tá voda. Zachariáš 9.11 hovorí, prepustím tvojich väzňov z jamy, v ktorej nie je vody. Žiadna voda v pekle. A vedel som, že peklo je v strede zeme. Tam, kde to je v centre zeme. Chápal som, že som bol 3700 mil pod povrchom zeme. A vieme, že Zem má priemer 8000 míl, takže polomer by bol asi 4000 míl a ja som bol asi 3700 míl. A v Efežanom 4.9 je napísané, zostúpil do spodných častí zeme. Numery 16.32 a Zem otvorila svoje ústa a pohltila ich aj ich domy a všetkých ľudí, takže to je to, kde je peklo práve teraz. A neskôr peklo a smrť budú uvrhnuté do ohnivého jazera a budú uvrhnutí do vonkajšej tmy. A toto je po súdnom dni a teraz sa nachádza v zemi. A bol som povedľa tejto ohnivej jamy a videl som všetkých tých démonov zoradených popri stene, rôzne veľkosti a tvary, rôzne deformovaných, odporných stvorení. Aké si ani neviete predstaviť, boli deformovaní. Veľkí, malí, obrovské pavúky, boli veľké, boli tam potkany, hady, červy, pretože Biblia hovorí aj o červoch, ktoré ich prikrývajú. V Izajašovi 14.11 sa píše, sú tam všade všetky druhy divných stvorení a zdajú sa byť pripútaní k stene reťazov. Čudoval som sa, prečo sú pripútaní k stene. Nerozumel som tomu, ale v písme je napísané v Judovi 1.6, hovorí sa o anjeloch, ktorí nezachovali svojho kniežatstva, ale opustili svoj vlastný príbytok, zachoval ich strážnych pod mrákavou vo večných putách k súdu veľkého dňa. A to bolo to, čo som videl. Tešil som sa, pretože som nechcel, aby sa ku mne dostali. Oni ma strašne nenávideli. A ďalšia vec, ktorú som nerozumel, bola, že nenávideli ľudstvo. Bol som rád, že boli pripútaní k stene reťazov. Začal som vystupovať hore tým tunelom a vzdialovali sme sa od ohňa, takže sa stmievalo a mohol som vidieť tých všetkých démonov pri stene a mali takú úžasnú moc. A myslel som si, kto s nimi môže bojovať. Nikto nemôže obstať proti týmto veciam. A ten strach bol taký ohromný, že som nevedel znášať tento strach. A tá najhoršia vec v pekle, horšia ako tie muky a všetko ostatné, to, čo som pochopil, je, že po prvé život tu na zemi plynul a väčšina ľudí tam hore nemá poňatia o tom, že toto tu dole naozaj existuje. Ani nevedia, že toto je reálny svet a že tu sú bilióny ľudí trpiacich a prosiacich aspoň o jednu šancu, aby sa mohli dostať von. A nikdy nedostanú túto šancu. Hnevali sa na seba, keď mali príležitosť prijať Ježiša. Sú tam zaseknutí na veky. Tá najhoršia vec bola tiež, že tam nebola žiadna nádej dostať sa odtiaľto. To som porozumel. Pochopil som večnosť. Mohol som chápať večnosť, i keď túto moc nechápeme. Pochopil som to, ale vedel som, že tam budem na veky a nemal som žiadnu nádej dostať sa von. Pomyslel som si na svoju manželku. Nikdy by som sa nemohol dostať ku mojej manželke. Vždy som jej hovoril, keby sme boli niekedy oddelení, nejaké zemetrasenie alebo niečo strašné, keby sa stalo, povedal som jej, dostanem sa k tebe, nájdem ťa, dostanem sa k tebe, keby sme boli niekedy oddelení. Ale som sa k nej nemohol dostať. Ani som ju nemohol nikdy vidieť. Nikdy by nemala ani poňatia o tom, kde som. Nikdy by som nemohol hovoriť s ňou. Nemohol by som sa dostať k nej. A to, že by nevedela o tom, kde som. Nemal som žiadnu nádej na tomto mieste. A vôbec som sa nemohol dostať odtiaľto. Chápeš to? Nikdy sa odtiaľto nedostaneš. Na zemi je stále nádej. Dokonca aj ľudia v koncentračných táboroch mali nádej, že sa raz dostanú von, alebo aspoň umrú. Ale toto bola beznádejná situácia. V Izajašovi 38.18 nebudú očakávať na svoju pravdu tí, ktorí zostupujú do jamy. Žiadna nádej. A pravda je Ježiš. On je tá pravda. A tak som išiel hore tým tunelom, len v takom absolútnom strachu a beznádejne stratený a bojať sa všetkých tých démonov. A zrazu, úplne zrazu sa zjavil Ježiš. Chvála ti, Pane. Ježiš sa zjavil. Toto silné svetlo osvetlilo to miesto.
Videl som jeho obrys muža, človeka. Nevidel som jeho tvár, bola tak žiarivá. Len som padol na kolená a zrútil sa dole a nevedel som robiť nič iné, len ho chváliť. Bol som taký vďačný. Ešte pred chvíľou som bol úplne stratený a zrazu som preč, pretože som poznal Ježiša. A títo ľudia sa odtiaľ nedostanú. Ale ja som spasený. Vedel som, pochopil som to, že odtiaľ to nie je cesty späť, len cez Ježiša. On je jediná cesta, aby sme sa tam nedostali. V Zjavení 1.16, ako keď Ján videl Ježiša, tak jeho tvár bola ako slnko, keď svieti vo svojej moci. A keď som ho uvidel, padol som k jeho nohám ako mŕtvy. Tak to som spravil ja. Spadol som k jeho nohám ako mŕtvy. A teraz si pomyslíte, že by ste sa ho spýtali milión otázok, ale keď ste tam, jediné, čo môžete urobiť, je uctievať a chváliť jeho meno a ďakovať mu za to, z čoho nás vytrhol. A keď som sa trošku znormalizoval a začal som si formovať myšlienky, pomyslel som si, povedal som Pánovi. Myslím, že som sa ho ani nespýtal, len som si to pomyslel, Pane, prečo si ma poslal na toto miesto? Prečo si ma sem poslal? A on mi odpovedal, pretože ľudia neveria, že existuje toto miesto. A povedal, dokonca aj moji vlastní ľudia neveria, že toto miesto je reálne. Bol som tým absolútne šokovaný. Pomyslel som si, veď predsa každý kresťan musí veriť v peklo. Ale nie každý verí v doslovne horiace peklo. A povedal som, Pane, prečo si vybral mňa? A on mi neodpovedal. Nemám ani poňatia, prečo si vybral práve mňa, aby som tam išiel. Som ten posledný, ktorý by tam mohol ísť. Ja a moja manželka neznášame zlé filmy, neznášame nič zlé, dokonca nemám rada ani leto, lebo je teplo. A tá špina. Nie je tam žiadny poriadok. Je tam chaos, neporiadok a ja mám rád všetko, keď je v poriadku. A ja neviem, on mi neodpovedal. Povedal mi, choď a povedz im, že nenávidím toto miesto a nie je mojou túžbou, aby ani jedno z mojich stvorení išlo na toto miesto. Ani jedno. Nikdy som nespravil toto miesto pre človeka. Bolo pripravené pre diabla a jeho anielov. Musíš ísť a povedať im. Dal som ti ústa, choď a povedz. A pomyslel som si, Pane, neuveria mi, budú si myslieť, že som sa zbláznil. Alebo som mal zlý sen. No, nemysleli by ste si to? A myslel som si všetky tieto myšlienky a Pán mi odpovedal a hovoril, nie je to tvojou prácou, aby si ich usviečal. Toto je práca Svätého Ducha. Len choď a povedz im. A vedel som, áno, absolútne musím ísť a povedať im. Nesmieš sa obávať, strachovať, čo si o tebe pomyslia ľudia. Len musíš ísť a urobiť to a nechať Boha, nech spraví tú druhú časť. Amen. A povedal som, Pane, prečo ma tak nenávidia? Prečo ma nenávidia tieto stvorenia? A povedal, pretože si stvorený na môj obraz a oni mňa nenávidia. A diabol nemôže nič spraviť proti Bohu, ale môže zraniť Boha skrze jeho stvorenstvo. To je to, prečo diabol nenávidí ľudí, zvádza ich a berie ich do pekla a dáva im choroby. Hocičo, čo môže spraviť, aby zranil Božie stvorenstvo. A Boh ma zaplavil týmito myšlienkami a dovolil mi dotknúť sa kúska jeho srdca. A zjavil mi, ako veľmi miluje ľudstvo. Neuveriteľné. Nedokázal som to uniesť. Bolo to nad moje možnosti. Tá láska, ktorou miluje ľudí, sa nedá zniesť v tomto tele. Vieš, milujeme svoje manželky, deti. Ako veľmi ich milujeme. No aj tak sa táto láska nemôže porovnať k tej láske, ktorou nás miluje Boh. Jeho láska je nekonečne väčšia, než naša láska a schopnosť to pochopiť. V Efežanom 3.19 je napísané poznať lásku Kristovu, ktorá prevyšuje každý rozum. Tak prevyšuje rozum, že to nemôžeme ani pochopiť. Ani by ste neverili, ako on miloval ľudstvo, že by zomrel aj pre jedného, aby nešiel na toto miesto. A ako ho to bolí, keď vidí jedného z jeho stvorenstva, ktorý ide na toto miesto. Bolí to Pána, že plače, keď vidí jednu osobu, ktorá tam ide. A trápil som sa pre Pána, cítil som jeho srdce, lebo mi dovolil dotknúť sa kúska jeho srdca, kde cítil každú ľútosť pre jedno jeho stvorenie, že tam ide. A pomyslel som si, musím ísť a svedčiť a vynaložiť všetky sily a musím povedať svetu o Ježišovi, aký je dobrý. Myslím, máme evanjelium, čo je dobrá správa. Je to dobrá správa a svet nevie. Viete, musíme im to povedať. Musíme sa zdieľať.
Ľudia nevedia poriadne o tejto oblasti a Boh chce, aby sme sa s nimi zdieľali o tom, aký je dobrý a ako on nenávidí toto miesto. A tiež mi povedal, povedz im, že prídem veľmi, veľmi skoro. A povedal to ešte raz. Povedz im, že prídem veľmi, veľmi skoro. A teraz nad tým rozmýšľam. Prečo som sa ho nespýtal? Ako to myslíš, Pane? Ako skoro? Áno, takto rozmýšľame, ale nespýtal som sa. Vtedy na to nemyslíte, že sa o to spýtate, pretože ho chcete tak veľmi uctievať, že ani nemôžete uveriť, že ste pri ňom. A ten pokoj, ktorý na vás príde, keď ste pri ňom, je nevysvetliteľný. Bol som v pomazaní ako vy a tá láska a pokoj sa s tým nedá porovnať, keď ste vedľa neho. A potom som sa pozrel a videl som tých démonov na stene a boli zúriví a vyzerali ako mravce na stene. Vyzerali ako mravce. Boli stále veľkí, ale s mocou Božou vedľa vás, Božia stvoriteľská moc, tie mravce, myslím, tí démoni, vyzerali ako mravce. Nemohol som sa s tým vyrovnať a pomyslel som si, Pane, sú to len mravce, a povedal, musíš ich len zviazať a vyhnať ich v mojom mene. A pomyslel som si, človeče, akú moc dal Boh cirkvi. A títo démoni sa zdajú byť veľmi mocní bez Ježiša. Ale s ním sú nič. A hneď na to sa ma zmocnila taká odvaha, že keď som to videl, tak som si pomyslel, to vy ste ma mučili a trhali? Tak poďme. Poďme teraz. Možno trošku tela povstalo. A som si povedal, že Ježiš, chyci ich. A vyšli sme nad zemský povrch, museli sme ísť preč, prešli sme hore akýmsi takým tunelom. Nevidel som to už, bol tam nejaký vír, boli sme vo veľkom víre a stále sme išli hore. Očividne sme museli ísť hore, aby sme sa z toho dostali. Keď sme prešli až na koniec, tak som sa pozrel, ako to bolo asi vysoko a videl som krivku zeme. Bola takto. A bolo to také úžasné pozerať sa naspäť na zem. Boh mi to umožnil. Mohol opustiť ten tunel ako chcel, ale Pán poznal moje srdce a vedel, že keď som bol malý, vždycky som chcel vidieť zem z výšky. Asi som priveľa pozeral Star Trek. Len som si myslel, že by bolo dobré vidieť zem, ako je zavesená na ničom. Vznášajúca, a Biblia hovorí v Jobovi 26:7, zavesil zem na ničom. Pozeráte sa a myslíte si, čo to tam drží? Ako sa to môže točiť len tak dokonale? A zaplavila ma moc Božia, ktorú mal, bolo to ohromujúce. On je tak mocný. Každú vec má pod kontrolou. Vie o každom vlase, ktorý ti vypadne, o každom vtákovi, ktorý padne na zem. Bol som zaplavený týmito myšlienkami. On je taký mocný. Bol som tým úplne premožený. A písmo v Izajašovi 40:22 hovorí, on je to, ktorý sedí nad kruhom zeme. A dokonca som si pomyslel, ako to? Predtým, ako bol Krištof Kolumbus, sme mohli čítať tento verš a vedieť, že Zem je gulatá. Viete, ľudia sa čudovali a mysleli si, že je rovná. A potom, ako sme sa blížili k Zemi, prechádzali sme štítom Zeme a vedel som, že prechádzame tepelným štítom, ktorý je okolo Zeme. A tak som si pomyslel, viete, lebo toto vo vesmíre musíte prechádzať iba pod presným uhlom. Prešli sme cez neho úplne v pohode. Žiadne prekvapenie. Som si istý, že Pán musel prevrátiť očami, tak akože však toto zvládnem, nie? A je aj písmo v Žalmoch 47:10, pretože Bohu patria štíty zeme. Má pod kontrolou všetko. Všetko. A nechcel som, aby odišiel. Chcel som len byť v jeho prítomnosti. A rýchlo sme sa približovali ku Kalifornii. Rýchlo sme tým prechádzali, pohybovali sme sa tak veľmi rýchlo, že sme prišli až k nášmu domu. A pozrel som sa a mohol som vidieť priamo cez strechu nášho domu. A videl som sa ležať na zemi. A toto ma mocne zasiahlo. A videl som tam ležať svoje telo. Pomyslel som si, toto predsa nemôžem byť ja som tu, toto som ja. Vieš, nikdy si nevidel sám seba, len tak som tam ležal a pomyslel som si, toto nie som skutočne ja. A je aj písmo, ktoré hovoril Pavol, sme iba v stáne.
A toto ma tak mocne zasiahlo. Pomyslel som si, toto je len stan, to je nič, je to dočasné. Toto som skutočne ja. A zasiahlo ma to, že ten život, o ktorý sa teraz starostíme, je len ako para. A v Jakubovi 4.14 sa hovorí, že tento život je taký krátky. Je krátky. Žiješ možno 100 rokov, je to nič. Sa to vyparí a myslel som si, musíme žiť pre Boha. To, čo tu robíme, sa počíta pre večnosť. Musíme svedčiť. Musíme výjsť a zachrániť stratených. Nemôžeme sa obávať o takéto drobučké veci, na ktoré sme tak naviazaní a navesení. Naozaj musíme výjsť von a kázať evanjelium a dobrú správu, pretože toto rýchlo pominie. A videl som tam ležať svoje telo. Bolo to, ako keď vystúpite z auta a obzriete sa. Toto nie ste vy, toto je vaše auto. Tak mi to pripadalo. Tým sa tu hýbem len po zemi. Ale toto som skutočne ja. A pomyslel som si, Pane, nechoď, neodchádzaj. Chcem ešte chvíľku zostať s tebou, ale odišiel. A prišiel som k svojmu telu a niečo ma potiahlo späť do môjho tela. A ako keby som bol vdýchnutý cez ústa a nos. A hneď na to, ako Pán odišiel, tak hneď ma zachvátil ten strach a muky a prišlo to znovu na moju myseľ. Pretože dokonalá láska vyháňa strach. Bol som pri dokonalej láske, takže keď Pán odišiel, tak zrazu všetok ten strach a des vstúpil zas na moju myseľ. Nevedel som to vydržať. Nezniesol som to. Kričal som a bol som ako v agónii. Nemohol som to prežívať. Vedel som, že toto telo nie je schopné vydržať tento strach. Nemôžete zniesť tento strach. Vaše telo nie je dosť silné na to, aby to vydržalo. A tak som sa modlil, zober to preč z mojej mysle. Normálne by ste museli prejsť rôznymi druhmi poradní, aby ste sa dostali z tejto traumy, ale Boh to zobral okamžite. Traumu nechal mi spomienky, ale traumu a strach zobral preč. Bol som taký vďačný. Takže to je to, čo sa stalo. Škoda, že nemám viac času, aby som mohol povedať tie veci, ktoré mi Boh potvrdil.